Amašuka čajori, o maňo, o peruská bitevka, o maňo. O maňo, joj, kupuj dublody, joj, dopíť. No hej, teda, dobrý deň. Takto som nechcel, ale takto som chcel. Borodino, Nikolaj Kuznecov, velite lode, ale každopádne došla dneska nová ruská bitevtička, všetci, kedy tá nájde? Kedy tá došlo to v noci. Teda takto, no už to bolo v prístave som mal dlhšie, ale uverejňovať sa to dalo až včera v noci a to už som fakt nechcel robiť video o 10. Keďže to vtedy platilo NDA status na túto lodičku. Dneska vám tak v krátkosti a v rýchlosti, protože začneme rozložením tohto tu osmičkové bitevčičky. Na čumáčiku 50, hore na tým cvancich 25. Paloby 50 pre istotu, bok 2-2-0, čelo veži 4-9-5, 430, veliteľská väža 4-7-5 pre istotu, takže tu vás netrafí ani Yamato. To je na to, že ste osmička, super hodnota, ne? To je akože, nehambite sa. A Citadelen je umiestnená tak akože celkom slušne, by som povedal. Jako je ju tam vidno celkom dobre a myslím, že to veľa na sebe nepodrží damage-u. Každopádne tá 40-ka v strede, teda tá 50-ka v strede urobí svoje a hlavne 50-ka dole na čumáku takisto. To je jedna z tých vecí, že akože áno, ruská bitevtička. Inak len tak for fun, má to len dve predné veže. Dobre, keby náhodou niekto nevedel, tak len dve predné veže, toto vzadu sú sekundárky. These are secondaries. A toto je Borodino in Azbuka. Suka, blieť. Tak. Vybavení. 406 mm takzvané B pomlčka 37 na palebným stanovišti MK pomlčka 1, hlavní baterie. Modul namontovan. Dobre. Borodino trup 64200 bez HPPerku, pretože HPPerk na bitevky nepatrí. Už ho tuším ani nejde dať, chvala Bohu. Dostrel 19.6 a rýchlosť 33,2, čo je na osmičku fajn. To je slušné. Reel 31. OK, to čo vidíte dole sú zvýšené APčka, to je len tak for fun. V replay som ich nemal, v replay tam bol normálny kapoš. Toto je len tak for fun robené. Jako šanca na penetráciu hečkom je tuším 68, hej, 68 mm, 40% šanca na zapalenie. APčko, rýchlosť 830, hečko the same, takže. Ale strieľa to viac ako dobré, to je akože klasika, pretože tu som šupol kvôli predným väžiam, aj keď to som možno nemusel. Ale poradilo sa niekomu mi to vyradiť, to je pravda. Hodili sme menšie horenie, hodili sme zameriavacie systémy, pretože disperzia, čím menej, tým lepšie. Mal som menšie horenie. A spotíček máme na úrovni 13,7, čože fajn, protilietadlová obrana na 5,8. Žiadnym skillom nejako extra zvyšená není, toto sú sekundárky, plus 5%, takže takto nejako 307 je setrvalé, flaky 1911, jak ten koltík. Sa týka sekundárok, chlapce, devčata, 2x2, 180 mm, to sú tie zadné. A tie majú 1000 m za sekundu prieraz 30, takže ako odzadu to bude kúsať, inak nie. Tento kapitán je tam teraz for fun, ja som tam mal kapitána, tohto, tak. Tak, hej, takto som mal postavené Borodino. Dobre, v replay, aby ste vedeli. Vyradenie modulu, otáčanie veži a klasický build na prežitie s adrenalinom. Základy odolnosti, plus heal, expert na maskovanie a samozrejme požiarná ochrana, takže stojíš, čumačkuješ, tvári sa, že ty si ten najmudrejší. Samozrejme, tá feature, ktorú ste videli, ktorú som nestiel komentovať a ktorú som si nechával naposledy ako tzv. Trešničku na dortu, je tento nádherný 12-kilometrový radar. To si ale poviem vo videu, pretože, alebo respektive v gameplay. Trvá 25 sekúnd a máte 3x spotrebák, takže na kapitánovi bohužiaľ superinťák nie je. Tu nie je tam možnosť, že superintendant. A tu je plus 1 len na heal. Toto vám nedáva plus 1 na radar. Toto by vám predĺžilo radar o 10%. Tento skill, teda keby ste náhodou to chceli nejako prerátavať, to znamená z 25 sekúnd by ste spravili 27.
Vzhľadom na to, že nabijete 31, vám je to asi úplne jedno. Tak, ideme na gameplay. Takýto matchmaking sme chytili. Jakože boli sme 8-ky s 9-kami, pre istotu. Bol som mnou tentokrát Nixo. Nixo. Nixo s Eugenom, po ňom som učil, aby ne, že mi bude všetko vyžierať. Oproti nám Jarino. S nad nocelesom. Takže... Zdravíme Blacka a Nixa. Ako to ide, chlapi? Buďte nežní. V jednom prípade som nežný bol, lebo som sa nechal ustrelať, v druhom prípade nie, ale to si poviem až na konci. Možno to je taký shit, to musím furt zapínať. Dobre. 12 km radaru je v podstate... taký ten gameplay, aký sa s tým predvádza, no je to štýl Yamato. Ako fakt stojíš na čumáček a obstreluješ. Vzhľadom na to, že ani nemáš veľmi na výber, nakoľko máš len predné veže, tak je to dosť easy hranie. Musím povedať, pretože kam vlezeš na čumák, tak tam to proste vidíš. A čumák drží, paluba hore drží, tam tá akorát 25-ka pod tými vežami je taká trošku ošemetnejšia, ale to sa dá proste prežiť, to uvidíte v neskoršej hre, ja to trošku zrýchlim, kým sa dostanem na to Ačko. A tam som samozrejme došiel k ostročeku a akože takzvane takticky som podržal pozíciu. A čo týka takého toho feelingu aj z toho radaru aj z ostatných vecí, no musím povedať, že ruské bitevky, keď došli do hry pôvodne, úplne pôvodne, keď došli do hry, keď sa do hry pridával Kremlin a celá lajna až na Kremla, tak vtedy tie ruské bitevky došli automaticky všetky s radarom, ale ten radar bol určený len na radarovanie bitevných lodí a lietadlových lodí, to znamená, ten radar nerozsvietil DDčka a nerozsvietil ani krížniky. Takže ono to bolo fakt na to, že ja neviem, ideš okolo ostrova, chceš sa pozrieť na bitevku, kde tam stojí, ak je tam, ja neviem, zakempená alebo v akej pozícii, tak si vieš proste spotnúť to isté pri lietadlovej lodi, keby náhodou si ju naháňal, ale ako často bitevka naháňa lietadlovku, to už musí byť úplný koniec v podstate hry. A ako musíte uznať, tá presnosť je celkom slušná, ako 5 zo 6 trafilo cieľ, takže tam by som sa nehádal. Damage to samozrejme 406 dáva pekný, 406 má aj Lenin, tak na tomto týre osmičkovom je to proste hodne, hodne dobré. No a ten radar došiel vtedy takto, potom sa ten radar, už keď sa pridávali ruské bitevky do hry, úplne zrušil, úplne. Žiadna ruská bitevka nemala radar, ani dokonca prémiový Lenin na osmičke. A teraz došlo Borodino, ktoré... Nelenže ten radar má naspäť, ale dokonca má plnohodnotný radar, takže ten radar fyzicky vyradaruje všetko, vrátane krížnikov, DDček, úplne štandardný 12-kilometrový ruský radar. Tu som si počkal na otočku, to bolo aj s Citadelkou, to bolo hneď akože pekný zápis. Hovorím, strela to veľmi pekne tá loď, to akože musím povedať, že ono je to zase také, že došla ruská nová loď do hry, no tak ako čo od nej môžeš očakávať, akurát to, že teda samozrejme bude sa s ňou hrať úplne jednoducho a úplne ľahko a mne sa ani nechcelo nejako na to vymýšľať nejaké extra replay popravde, pretože ako čo máš povedať o lodi, ktorá fakt akože primárne bude stačať na čumák a primárne sa bude v podstate fakt starať o to, čo sa starať má, pozri sa. Alebo Marle, mierne vyuhľované, ty máš 406, na, nech sa páči. Dobre, a to ju trafilo všetkých 6, jo, to asi toľko. Takto nejak to pokračovalo do konca hry, respektíve tu som sa postavil na čumáček. Ty síce svietiš, teba mňa bude obstrelať ten Vladivostok. Ono to bude hodne také akože... Také v podstate jamaťacké. Nemáš síce až taký prieraz ako Yamato, že Yamato sa fakt nemusí možno pýtať a nemusí riešiť, ale aj pri tejto vyhľovanej rige proste vidno, že tie ruské lode sú úplne niekde inde. Ono je to celkom zvláštne inak popravde, pretože dívaj sa na to. Ja po nej vystrelím, ona sa snaží vytočiť, ale aj tá chytí 7 litrov cez nadstavbu ja do lode. Bola fullová a ako celkom slušná disperzia na to, v akej vzdialenosti. Ako je to úplne, je to taká hodne, hodne veľká zvláštnosť, že tí Rusi, ja rozumiem, je to bielo, oficiálne takto, je to bieloruská hra, pretože Wargaming ako taký je bieloruská firma. V hru ale lode vyrába štúdio Lesta, ktoré sídli v Petrohrade, to znamená, to už není bieloruské, ale priamo ruské štúdio. Hej, ďalší výstrel, zase 3 granáty proste.
To je ako skús predný hlavný strieľať troma granátmi, to je divčí sen. Keď takto fajne triafáš, ako dostáva tam pekne a pro 7, potom 5, to je ako nech sa páči. Takže ono, samozrejme bankové účty majú na Cypre alebo kde v prdeli, aby nemuseli, aby sa vyhli tým daniam a tým vecem, čiže to tam oni majú vlastne porobené. No a každopádne, je to také, že ten ruský nacionalizmus proste funguje, no Rusi bohužiaľ stavajú na tom, že mali povymýšľaných miliardu možno projektov, ale usúdili sami, že v nejakej časti tej vojny proste tie projekty sa nerealizovali. Videl si Vladivostok 4000 na Čumak, ako to je nič moc nemič, to si môžeš takéhoto podržať koľko chceš. No a Rusi bohužiaľ čerpajú fakt z nejakých tých blueprintov a nakoľko v Petrohrade je veliteľstvo Admirality, alebo jak to oni majú, tak oni fakt tam chodia a majú úplný prístup samozrejme do tých šielakých ako keby do tých archívov, takže oni si tam fakt chodia pozerať lode, ktoré vidí ruské nové lietadlové lode, ktoré v podstate prídu. To oni majú admirála Kuznecova v reále aktuálne dneska, bum, ako není špatné, ne? 3 plus Citadela, nech sa páči. No a tým pádom, ty ako videl, do hry dojde kompletná lajna vrátane Nakimova, ktorý je postavený vlastne na, tuším, ten trup Sovietskeho Sojuzu a na to z toho robená nejaká lietadlovka. To sú lode, že ktorá už prvá loď neexistovala nikdy fyzicky, druhá loď, neviem, či teda Sojuz bol postavený aspoň. Niečo začali, neviem, úplne som to neštudoval, ale viem, že bol problém v tom, že tá loď fyzicky nevyplávala na more a ani jedna, ani druhá verzia tej lode, takže je to také, no, takže Rusi bohužiaľ majú takú tendenciu do tej hry pridávať veci, ktoré veľmi možno s realitou nemajú spoločné. Je to taká veľmi ošemetná záležitosť, že kto teda fakt má strašne rád históriu, tak toto sú už také tie momenty, kedy človeku, že OK, tak máme tu lode typu Hood, Bismarck, Tirpitz, Prinz Eugen a podobne a do toho proste fakt dostávaš k takým staliciam Missouri, Iowa, ja neviem, a všetky možné tie ekvivalenty, tie najznámejšie lode Enterprise a x ďalších. A do toho vlastne zistíš, že vzhľadom na to, že Japonci mali najväčšiu lodstvalovú flotilu v tej dobe, alebo jak to tam bolo, tak v podstate pomaly Japonci začínajú byť najchudobnejší národ, pretože oni síce končia Yamatom, ktoré fyzicky aspoň vyplávalo na tú jednu bitku, ale de facto už dostali k tomu Shikishimu s 510 mm kanónami, ktorá samozrejme ako je Lauter 1, či bola alebo nebola plánovaná. Do toho de facto tá Hakuryu je taká polodivná, mali tam Ruijin a neviem aké veci. Je to taká hodne, ja si myslím, že už dávno netreba pozerať, tým som to chcel vlastne povedať, že už dávno netreba si pozerať na históriu v tejto hre. Treba to proste brať ako takú arkádu a možno sa tešiť z toho, že pokiaľ teda pridajú nejakú loď, ktorá ešte existovala fyzicky, existovala, plávala, niečo možno mala za sebou nejaký taký ten bitevný úspiech, tak možno to treba brať ako obrovské pozitívum a veľké plus, že teda niečo také došlo do hry a inak sa nad tým netreba asi ani zamýšľať a asi to treba proste fakt brať tak, že hráme čistú arkádu, ktorá proste bude arkádová, arkádové, je to robené aj arkádovo, je vidno proste, že tam tie mechaniky, ktoré na začiatku sa ľudia učili, pod akými uhlami sa kde čo prestreluje, kde čo penetruješ, kde čo nepenetruješ. Všetko sa to rozbilo príchodom Conquerora, úplne ten hečkový spam, ktorý vtedy nastal, ten bol absolútne proste úžasný. A všetci na to nadávali, že to je šialené a to ani nebude človek spomínať na to, že keď Conqueror fyzicky došiel do hry, tak ten super heal, ktorý mal tak často, ten Conqueror vážne si mohol dovoliť ísť stredom mapy, do neho strelalo 5-6 lodí a mu proste stačilo každý 30 sekúnd stlačiť to tečko a rovno sa vyhiloval. A nikto nemal šancu v podstate zabiť. A on si v podstate úplne pohodička proste prešiel jak úplný pán Mora. Takže to už sa upravilo, Conqueror samozrejme tie healy má od seba už teda odsunuté hodne ďaleko, tak aby to nemohlo robiť úplne rovnako. Potom samozrejme to, čo nemal Citadelu, že sa mu dala trafiť len spôsobom, keď ide v otočke a tu fyzicky tá loď sa nadvihne z jednej strany, tak len v tom prípade sa dala trafiť Citadela, tak aj toto už je samozrejme zmenené. Za to ale dostal zasa vyššiu presnosť, ale medzi tým je úplný kartón do boku. To sú fakt, treba to asi brať tak, ako to je, že došla nová loď, dá sa s tom hrať a či to má reálny základ, nemá to reálny základ, asi už sa nad tým netreba ani zamýšľať, že to neexistovalo, existovalo bol z toho nejaký papier alebo niečo. Oni to na základe niečoho spravili, dokonca vzhľadom na to, koľko sa porozprávalo o nových lodiach,
Teraz bude jedna taká, taký moment z tej rigy, kedy ma riga napalí do tej 25 na tom 25. Dívej. Jak to dopadlo hore, videl si? Dopadlo to do hornej časti na 25 a 9000 mi to zobralo. Takže áno, keď namieríš pred predné veže a smerom na vrch, tak uvidíš takýto pekný damážik. Takže je to tak. To je tých 25. To je to, že neviem, či tá riga poznala, kam mám mieriť, alebo to proste len tak for fun nadvihla. Tam bol Jožo Edinburgh, chudák, no. Hovorím, stela to pekne. Tu som si šupol hill, keby náhodou ma išla trafiť nejaká strašná bomba. 31 sekundový reload je v podstate akože nie najkratší, ale vzhľadom na to, aké máš brutálne dela, tak ako netreba očakávať, že teda to bude lepšie. Ja som si povedal, že nebudem Veneto. Skúsime teda toho Vladivostoka znova. Nech mi tam nejde do Brodsajdu, pretože chcel som sa, kvôli tej ríge som sa posúval a ono mi to tam nejako proste ušlo. Tá ríga sa zastavila za kopec. No, ja len ako dopoviem myšlienku. Treba to asi proste brať tak, že čokoľvek nového dojde a či tie plány fakt nájdu niekde v archíve, či tá loď existovala, alebo to nájdu doslova v cornflakesoch, alebo hoci kde, v tom, jak sa to volá, Happy Meal. Tejto úplne vlastne jedno od tejto chvíle, pretože ako zbytočnosť. Možno akurát si treba povedať, že možno keď fakt budú dávať do hry loď, ktorá je originál tá, ktorá existovala, tak možno potom ľudia, ktorí sa do toho vyznajú a poznajú, tak možno ty by to mohli skomentovať, či teda došla v takých parametroch aspoň nejakých plus minus. Ako teda v reále bola alebo nie, ale všetko ostatné, čo je v podstate úplne vymyslené, tak tam sa na tým asi netreba absolútne zamýšľať. Či to teda dostane radar, nedostane radar. Každopádne bitevka s radarom bola úplne úspešná Missouri, ktorá sa nám samozrejme vracia. Toto som sa snažil trafiť priamo na prdel, to je vtipné, že tuto neprešlo a tuto spojilo tie granáty a divaj sa, čo mu to spravilo. To je, väčšina lodí má obrovskú slabinu proste vzadu, tam ten pancier je skoro nulový. A teda nulový nie, ale úplne fakt akože milimetrový. Takže tam sa dá fajne prestali to isté vrátanie Amata, Vitevik a ostatne, takže keď sa vám to vyuhluje, tak mierte na prdel a tam je to úplne easy. Samozrejme tu už riga ako v tejto situácii, no chance. Mne ju vyžral Leon, pretože tí chlapci vzadu kempili za mnou celú hru, ani sa nepohli a povedali si, že aha, tam je kill. No, teraz uvidíte fičuru s tým radarom, pretože nadonoceles si tu pustil smoučík a povedal si, že nenehnusný Black, neuvidíš ma a divaj sa. 406 versus Veneto. Bum, prvý výstrel, z troch granátov dve citadely. Druhý výstrel, tretia citadela a čau, hej. Tak čo k tomu potrebujete? V tomto replay máte použitie radaru, máte tu jak to strieľa. That's all. Ako osmičková bitevka, postal som si na mieste 149 500. A hotový, vybavený, spokojný. Ešte tam pribudne nejakých niekoľko, pretože ešte mi tam ešte, ja som chcel pôvodne, ešte som to chcel vyšperkovať, že dáme 200, že ramneme toho Friedricha, ale Fridio si povedal, že ne, kámo, idem ja do prdele. Tu som si hovoril, že kto to tu po mne jebe a to ti tam Jarino s tým Clevelandom proste. Tuto dostal ešte Fridio, už som dostal aj spojenca. Dívaj sa ten Cleveland, čo mi robí hnusak, hnusný, odporný. Počkaj, ak dojde na stream. Počkaj, ak dojde na stream. 1800. A to už som to bohužiaľ ja nestihol. Tu som nezdihol. To je proste špatné. Takže vlastne dopadlo to takto, jak ste to videli. Tam oni pokapali a to už bol koniec, vyhrali sme. Jako nemám čo k tomu dodať k tej lodi, fakt hrá sa úplne jednoducho. Na čom ak sa postavíš, strieľaš, má to dobré dela, dobrý sústrel, silné dela. Reload je optimálny v podstate k tomu, aké máš dela. Máš do toho radar, vieš si pomôcť pri križníkových. Ten 12 km radar je ultimátny fakt na to, že sa ti zasmokujú lodi typu Edinburgh, Fiji, prípadne Neptun, Minotaur, čokoľvek, Smolensk. Tých 12 km na bitevke je proste topka. To isté dedečko, keď sa ti smoukne, vieš aspoň vyhnať z toho smouku. Pri použití hečok, veľká šanca, že mu rozbiješ torpedomety. Takže ako to není o čom, no. Ako je to prémiovka, takže nejaký zvýšený príjem kreditov. Ako hra bola fajn, chlapci dostali pochvaly, my sme si proste pohrali. Mohol som mať tuším 4 kg nakoniec, keby náhodou tie dva neboli úplne dožraté, ale to je asi úplne jedno, koľko by som mal kilov. V tomto prípade, pretože s touto loďou sa fakt hrá akože úplne jednoducho. No,
To sú pobuchanci a na dno cele sa som si aspoň... Bol som na ňo nežný a keďže po mne na konci palo Jarino, tak je to vyrovnané. Zarobených 557 v čistom a to tam ani nemám nejakú, tuším, okrem toho rudého draka. Čo je jediná tá špeciálna vlajka, tak tam ani extra nič nemám. Tam len klanový bonus, takže... Je to celkom slušné, údržba lode není až taká drahá, takže dá sa fakt zarobiť neuveriteľným spôsobom. Ako, čo mám povedať? Ja, vo všeobecnosti tvrdím, prémiovky sa nekupujú. Ale toto je zase jedna z tých lodí, ktorá v podstate bude mať taký ten charakter, že bude obľúbená, pretože fakt tá kombinácia diela radaru a tej tvrdej paluby je v podstate niečo, čo je hodne... hodne blbovzdorné, aby som použil správny výraz, tým pádom tu netreba veľmi vymýšľať, čo s tým treba robiť, tu zastačí postaviť na čumak a paliť na rilov, takže... Jako toľko borodino, no. Je to fajn, je to ruské, je to nové, je to ľahko hrateľné, takže... Kto je zberateľ alebo silou mocou má proste potrebu kupovať prémiovky, tak toto je jedna z tých, ktorá fakt akože takzvané neomrzí. Respektíve sa vyplatí možno do nej investovať, teda bohu, aké sú tam tie baličky. Dneska som nejaké ceny videl, ale hlavne ne admirálske, lebo to je fakt šialenosť. Dobrož ľudia, toľko Borodino odo mňa. Díky, že ste pozerali, díky moc, že chodíte na streamy a že sledujete YouTube. Ešte pribude nejaké videjko a tak. A inak veďte na streame. Klasika od Černého, takže... ale gadžene. Pa, pa!